Keď hovoríte o tých eurofondoch, ako sa pozeráte na to, že Miery jednu výzvu zmrazilo, teda jeden balík peňazí, ktoré mali pre samosprávu 200 miliónov, bolo zmrazené. Ďalšia celá výzva, ktorá bola určená na digitalizáciu, bola zrušená s tým, že tam nejaké firmy boli, ja neviem, buď nastrčené biele konia, alebo parafrázujem teraz, ako to bolo odôvodnené. Ale tie firmy museli predsa prejsť nejakým výberovým konaním. A tak sa mohli zúčastniť tej výzvy, že ako je to vnímané v Bruseli, keď takéto kroky sa u nás dejú? No, v prvom rade to je vnímané ako amatérizmus, samozrejme, keď sa takéto veci dejú, keď sa menia veci z týždňa na týždeň. A druhá vec je, že ja poviem to na rovinu, nie je to žiadnym politickým tajomstvom, ja Migalovi neverím. Podľa mňa Migal ako minister, ale ako človek, ako politik je proste totálny oportunista. A vôbec by som sa nečudoval, keby sa snažil týmito zmenami dohodiť biznis alebo zákazky alebo eurofondy nejakým spriazneným firmám. Takže ja som pri tomto veľmi opatrný pri tomto hodnotení. Čo ma ale mrzí vo výsledku je to, že tie eurofondy sa nečerpajú. A treba si uvedomiť jednu vec, že keď sa nevyčerpajú, oni nám prepadnú. Oni prepadnú v prospech Leyenovej, v prospech Bruselu. Namiesto toho, aby boli v slovenskej ekonomike, v slovenských firmách, v slovenských školách, v slovenských nemocniciach alebo alebo slovenských farmárov, ktorí to potrebujú, ktorí nevládzu konkurovať tým vlastným Ukrajincom a ich podradnému obiliu,